thank you Konvenčnej vojne na Ukrajine predchádzali kybernetické útoky. Aký veľký môže byť ich dosah po pristreľbe a bombardovaní a vie sa Slovensko proti tomu dostatočne brániť? Pýtať sa budem odborníka na kybernetickú bezpečnosť Pavla Draxlera. Som Julia Zelenková a toto je 24 Podcast. Pán Draxler, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Tak ako som už povedala v úvode, deň pred tou inváziou Ruska na Ukrajinu zaznamenali tam sériu rôznych kybernetických útokov na úrady a podobne. Tí, čo sa vyznajú v téme, mohli už šípiť, že toto je nejaká predzvestej invázie? Myslím si, že tých signálov, ktoré boli prezvesť invázie, bolo ďaleko viacej a nedalo by sa to izolovať, že práve tento zvýšený počet kybernetických útokov mohol signalizovať, že už sa presne blíži ten deň D. To, čo treba povedať, je, že, že Ukrajina bola vlastne cieľom podobných útokov dlhodobo a rôzne a iné krajiny. To znamená, že nemyslím si, že, že, toto mohol byť ten presný signál, ktorý mohol lepšie učiť tento, tento deň invázie. V každom prípade krátko po tejto invázii vláda povolala hekerov na svoju stranu a zostavila týmy tak obranné ako aj útočné. Ako si to môžeme predstaviť, ako to funguje a čo všetko títo hekery dokážu? Rovnako ako pri konvečnej vojne je veľký rozdiel medzi tou obranou a tým útokom. A samotná tá obrana, týchto ľudí bolo treba akože inkorporovať alebo dostať dovnútra systému, aby dokázali vlastne zastať súčasťou tej obrany. A je to trošku komplexnejší proces, pretože tam treba nejaké zaškolenie, musí tam byť samozrejme nejaké, nejaké bezpečnostné previerky, pretože samozrejme je logické, že aj tá druhá strana, tá ten nepriateľ sa snaží dostať samozrejme dovnútra spolu s tými tým, týmami, aby získal lepšie informácie o tej obrane. A to A... sa dá tak rýchlo, keď sa stane tá vojna, že je rýchlo ich preveriť? A... Alebo už mali nejaké svoje týmy, také akože prednastavené? A práve, že nie. A Ukrajina samozrejme za tých posledných 8 až 10 rokov urobila dosť veľký krok, ale treba povedať, že neboli na takej úrovni ako krajiny, ktoré sú pod dlhodobou ako pod útokom, keď si to porovnáme, napríklad Izrael alebo podobne, mm -hmm. ale nedá sa povedať, že by boli úplne v bode nula v, v tom čase. Urobili veľmi veľa krokov, ale na to, aby sa dostali na riadnu úroveň, ktorá by bola primeraná vlastne v tej situácii, tak tam by bolo potrebné ešte ďaleko viacej, viacej investícií. Mali určite nejaký zoznam ľudí, ktorých vedeli povolať do Slováku ako, ako z rezerv, ale je to ďaleko komplikovanejšie je ďaleko jednoduchšie, o čom počujeme ďaleko viacej, uh, tak to sú presne tie útočné týmy a vlastne výzva uh, také odbore alebo také aktívnej verejnosti, uh, týmto aktivistom takzvaným, aby uh, pomohli vlastne v týchto útočných aktivitách. A tam je, to už, tam je už úplne iná situácia, pretože v podstate jedno, kto sa zapojí, a to je to, čo sa aj stalo, tam môžu byť absolútne rôzne úrovne, môžu to byť nekoordinované a je to naozaj len, len výzva, ktorá uh, ne, si nevyžaduje žiadnu ďalšiu koordináciu napríklad Či, s ukrajinskou vládou. nejakí sympatizanti z iných krajín, ktorí sa rozhodnú púšťať povedzme hmm. hymnu ukrajinskú na ruských hmm. weboch a podobne, áno, skôr hmm. takto si to máme predstaviť. Áno, presne tak a môže to mať veľmi rôzne úrovne, pretože veľmi veľa z týchto aktivít často síce zarezinuje v médiách, ale nemá taký, taký dopad priamo, ale, v, ale môžu tam byť aj rôzne iné aktivity, ktoré môžu akože evidentne pomôcť. Znamená, to, čo si treba predstaviť, je, že to naozaj je to široká masa neorganizovaných skupín, či už okolo Anonymous, alebo rôzne iných aktivisti a aj tí dokážu robiť rôzne úrovne, alebo rôz inak efektívne útoky. Tie mnohé hackerské útoky vo svete, nielen teda na Ukrajine, ale vo svete sa pripisujú Rusku alebo Čine tam, čo sa týka Ruska, tak ako predpokladá sa, že tá skupina Sandworm, ktorá je doznáma, je napojená na vojenskú vlastne tajnú službu GRU a táto vlastne urobila útoky nielen na Ukrajine, ale čo ja viem, mali vplyv aj na rôzne dopravné spoločnosti a podobne. Čo od nich môžeme očakávať teraz v tejto, v tejto vojne? Uh, Tieto útoky um, neprebiehajú tak, ako je často taká laická predstava, že, že nejaký dobrý hacker si zmyslí a zrazu sa nabúra kamkoľvek, čo potrebuje akurát v tom, v tom čase. Uh, to si vyžaduje veľmi dlhú prípravu a často mesiace aj roky. A táto jednotka uh, sa zameriava uh, na to, aby vlastne si pripravovala túto pôdu. Uh, to znamená, že... Uh, Snaží sa nabúrať alebo využiť rôzne zraniteľnosti pri širokom spektre rôznych spoločností a tak ďalej. To sa ukázalo pri iných útokoch, kde vlastne využili rôzne takéto diery. A to, čo s nimi robi ďalej, opäť to môže byť veľmi rôznorodé, nám, nám niekedy ani fantázia nemusí stačiť. To znamená, niektoré si môžu odložiť na neskôr, niektoré môžu využiť na niečo aktívne, na niečo si môžu vytestovať nejaké nové útočné uh, nové nástroje. To znamená, že, že to, čo sa... Teraz pravdepodobne deje je, že, že už využívajú, čo majú a robia niečo, čo sa hovorí, že business as usual. To znamená, že opäť sa snažia uh, nabúrať do iných systémov, ale skôr sa snažia využiť uh, už tie prieniky, ktoré sa im podarili niekedy uh, v minulosti. Je veľmi ťažké predpokladať, že, uh, aká je ich skutočná aktivita, pretože... Ich hlavnou činnosťou uh, nie je to, o čom najviac počujeme, to znamená uh, zneprístupniť nejaké služby, uh, lebo z toho nemusí byť nejaký veľký uh, účinok. Ale keď, skôr keď, si informácie. Neviem, keď si neviem vybrať mm -hmm. peniaze z bankomatu, asi je to problém, alebo platiť kartou napríklad, alebo keď je. nesvieti mm -hmm. elektrina, čo Nože, ja viem. Určite áno, ale opäť treba povedať, že je to len krátkodobá nepríjemnosť. To, čo je podstatnejšie, je ten zber informácií, ktoré môžu potom využiť presne, keďže je to súčasťou Gerišovej vojenská rozvietka v nejakých vojenských aktivitách. To znamená, že keď dám taký príklad, ak by sa im podarilo získať plány a prelomiť napríklad komunikáciu na to a vôbec o tom nemusíme počuť, tak to má ďaleko, ďaleko väčší, väčšie následky ako to, že si občania niekde nebudú môcť vybrať z bankomatov deň, dva, pretože samozrejme tie banky majú na to plány. Jednak aby sa to nestalo, lebo ako asi nevieme povedať prípad niekde v Európe, že by nejaká krajina bola. Zatiaľ, ale nie je to také jednoduché, ako, sa, ako si to väčšina ľudí predstavuje, je to takýto útok spraviť, keďže tie bankomaty sú izolované, nedá sa tam ľahko dostať a a opäť uh, netvrdenie sa takýto útok nedá spraviť, ale tá náročnosť by bola tak vysoká a v pomere k tomu, čo by tým dosiahol ten útočník, uh, že to nedáva ako veľký zmysel. Ďaleko väčší zmysel má presne toto vykradanie informácií, ktoré môžu byť neskôr zneužité a o čom nemusíme počuť, lebo tam uh, tieto skupiny nápojené väčšinou teda na štát nechcú, aby sa o nich vedelo, pretože čo najdlhšie chcú tieto informácie využívať. Čiže sandworm je len taká nejaká známa časť toho všetkého, mm -hmm. niečo také, taká vlekovalo niečo také populárne dá sa povedať. To vlastne ako také pomenovanie v tejto skupine, aj to aj okolo vlastne kódu, ktorý vytvorili, akože jeden z mnohých, ktorý presne mal zaučinok nejak paralyzovať v podstate nejakú činnosť, ale tých kódov samozrejme vytvárajú pravidelne viacej, alebo si ich nakupujú a sem dvorm je, je len populárne pomenovanie akože sa inšpirovali Dunou? Áno, akože tam, myslím, si, myslím, si, že tá, myslím si, že tá história pochádza z toho, že nejaké odkazy alebo nejaké aliasy v tom pôvodnom kóde, ktorý ich identifikoval mnoho rokov dozadu, že presne odkazovali vlastne na, uh -huh. na viacero postav z Duny a z toho vlastne vzniklo to, teda to kríce pomenovania pre Sandwu, kým, sa, kým boli identifikovaní vlastne s touto jednotkou. 74,45 4, 4, 5 vlastne mm -hmm. gr čo je vlastne to označenie tejto jednotky. Čiže o nich sa nedá povedať, že je to tá najnebezpečnejšia skupina možno, alebo áno? Ťažko, ťažko povedať, akože z ktorého pohľadu. Mm -hmm. Bo ak sa bavíme v, z pohľadu raketového vojska, tak asi nie sú najnebezpečnejší, mm -hmm. ale, ale z pohľadu tých APT skupín, čo sú vlastne Advanced Threat, tieto aktívne skupiny, ktoré sa majú vlastne naburovať, naburávať do systémov iných štátov, tak určite patria k nebezpečnejším. No vy ste vravili o tom, že tam môžu byť aj celé útoky na NATO a podobne. Už sa to podľa vás deje, alebo dialo sa to mimo toho, že o tom nevieme? No určite sa to deje a aj niektoré v, teda vieme aj spojiť či už s touto skupinou alebo, alebo s inými a veľmi taký najviac spomínaný prípad bol asi Not Petia. a vykradnuté, tak v podstate tento útok bol možný vďaka tomu, že boli vykradnuté útočné nástroje a vlastne americké NSA, ktoré boli potom zneužité vlastne na, na tento útok, ako by som povedal, naspäť. Uh -huh. A to zasiahlo ako hovorím, aj ten potravinársky priemysel, myslím vtedy nejaké farmaceutické spoločnosti, uh, dopravcov a podobne, no, že alebo? Samotný not petia uh, to je presne dobrá ukážka, ako môže takto útok vyzerať, ktorý má znefunkčniť a znepriedniť život, tak uh, Uh, ten bol pustený cieľne na Ukrajinu. Uh, opäť tam boli využité uh, iné uh, nejaké iné tie cesty prieniku. Uh, nestačí že len, že keď máte takýto vírus, ho proste niekde pustíte, lebo ako skoro zachytia antivírusové spoločnosti, tak si rozdistribujú, ako ho identifikovať a už to nefunguje. Uh, na tom sa dá pekne ilustrovať, že aká bola vlastne tá reťaz udalostí. Najprv museli uh, sa nabúrať do spoločnosti, ktorá a dávala program, veľmi populárny na Ukrajine, v podstate účtovnícky program, ktorý pomáhal vyplňať daňové priznania na zdieľanie dokumentov a tak ďalej. A vlastne až e, MIDc sa volal konkrétne táto, táto spoločnosť. A až potom, keď mali urobenú túto vlastne vrátka od tejto spoločnosti, tak cez neho dali e, tento notpetia, ktorý sa veľmi rýchlo šíril presne po Ukrajine. E, neviem presne čísla, ale, ale väčšinou e, to Stich. Uh, úspešných prienikov alebo útokov uh, bolo na Ukrajine. Myslím sa, že okolo 70%. To boli bežní užívateľia, ktorí to nechťať šírli no, v podstate? Alebo ako to, to bolo? sú bežní užívateľia, lenže potom ten kód sa už vie šíriť sám a vy nikdy neviete, že kde tí bežní užívateľia pracujú. Uh, uh -huh. Ak pracuje niekto napríklad v banke alebo si to chce stiahnuť tento program a potom sa to rozšíri po sieti banke, tak samozrejme tým presne už uh, nabúral ďaleko veľa viacej toho, oprečnú, toho bežného chodu tých firiem a bolo naozaj široké spektrum. To nebolo len farmaceutické a dopravné, ale, ale naozaj to bolo celkom slušné ochromenie. Čokoládovne myslím a, Napríklad, a podobne. Takže, aj, po takže to bolo aj. veľmi, veľmi široké spektrum. No ale to bolo za účelom vystrašenia, alebo to bol aj ten ransomware, že teda dajte nám výkupné? No, tom bol presne iný uh, Petia od Petia. Uh -huh. Lebo v, uh, Petia bol prvý a kód, ktorý použil vlastne ten rovnaký základ. A ten slúžil ako klasický ransomware. To znamená, zašifrujem disk a vypýtam si potom nejaké výkupné. Na druhú stranu tento not Petia, a preto sa dal to not, uh, aby to bolo veľmi jasne odlišiteľné, a ten tam presne túto možnosť nemal. To znamená, že jeho cieľom uh, bol ochromenie. Žiadne, on sa síce tak tváril, ale tým vlastne rozborom toho kódu sa prišlo na to, že bolo úplne jedno, že ani tam nebola technická možnosť, ako vlastne zvrátiť uh, to vlastne znefunkčenie tých systémov. Čiže nejaká likvidácia bez možnosti Ochromenie. vykúpiť sa. Mm. Mm -hmm. V podstate my sme videli, že teda na začiatku tej vojny sa vytvorili také týmy, že niektorí sa pridali na stranu Ukrajiny, niektorí na stranu Ruska. Čo vieme o tom týme Conti, ktorý povedal, že teda on ide hrať na strane Ruska? Hmm. Čo je to za skupina? Veľmi zaujímavý tým, lebo na rozdiel od v toho senvoru. tak to je doslova firma, ktorá bohatne na distribúcii ransomwareu a robí to ako ransomware as a service. A oni majú... To je legálne? Asi. To je presne tá otázka, pretože v Rusku uh, to samozrejme nie je úplne legálne, mm -hmm. ale môžeme teda dedukovať, že týmto ich uh, komunikávam pozíciou, a že tým si vykupujú akúsi beztrestnosť. Uh -huh. To, čo sa dá dedukovať, je, že tam je nejaká spolupráca medzi štátnymi orgánmi, alebo minimálne o nich vedia a ich tolerujú. A, a toto bolo akože forma statementu. Lebo táto organizácia je prudko zárobková, je normálne organizovaná ako firma, to znamená, že má bežne medzi 60 až 100 uh, ako keby zamestnanými kodermi a je tam okolo to celý ten mechanizmus, pretože opäť tieto útoky ak sa majú robiť vo veľkom, tak na to nestačí akože jeden geniálny človek, môže sa stať, ale ak to má fungovať ako biznis, tak tam funguje jasná delba úloh, kto má na starosti kód, kto má na starosti delivery, kto má na starosti aj ten support alebo to vyberanie tých, tých peňazí, je to proste rozdelené. No a táto tá, teda, neformálne spoločnosť, funguje dlhé roky, ale je, je orientovaná na zisk. Zatiaľ, čo ako sme spomenuli, ten notpetia, ten neboli len ten názik, tak sa dalo silne predpokladať, že, že tá motivácia bola iná. Čiže podnikám v oblasti vydierania normálne? Áno, ako? Ako, dá sa to presne takto povedať, <laughs> A, ale tým, že sú pravdepodobne známi, tak buď boli dobrovoľní alebo utlačení k tomu dať tento statement, ale zase nebol zaregistrovaný nejaký väčšieho výraznejší prienik okrem toho, čo robia bežne. To znamená, že oni bežne aj tak šíria ten som a pýtajú si to výkupné, takže vlastne len dali Asi ten... si majú širšie pole pôsobnosti po ako iba Ukrajinu, možno to nie je pre nich teraz. Presne tak, v že... zdevastovanej krajine až mm -hmm. také lukratívne. No, možno, lebo ak by to presne mysleli vážne, tak by opustili ten model uh, toho získavania financií, mm -hmm. ale rovnako ako v prípade NordPetia, by len šírili ten a aby ochromili. Ale viac menej oni len deklarovali, že budú sa viacej zameriavať teda na kritickú infraštruktúru. Uh, dá sa o tom nekovať, že sa to podarilo alebo nie, ale robia to, čo robili aj predtým. A to znamená, že napadajú bežne spoločnosti na západe a pýtajú o nich toto výkupné, výpalné. No a Anonymous sa zase pridal na stranu Ukrajiny. Hm. No, vieme, že zablokoval aj stránku Nestle teraz nedávno. Hm. Nebol spokojný s tým, že nezastavila aktivity v Rusku. Takisto myslím, že zablokoval tú komunikačnú platformu v kontakte. Čo môžeme od, od nich očakávať? Aký môže byť hm. ich reálny vplyv? Skôr iba na takej morálnej úrovni, alebo vedia im nejako znepriemniť život. No, veľmi záleží, lebo Anonymous je, je neformálna skupina aj to hnutie. To znamená, že oni nemajú nejakú ani štruktúru, ani nejaké distribuované úlohy. V, v podstate kto chce, sa môže zapojiť a preberie si tú značku. Uh, niekto vyhlási nejakú tému, ako sa to stalo už mnohokrát vlastne v minulosti. Uh, úplne pôvodne Anonymous začalo už tu, myslím, že aj 20 rokov a svoj boj proti vlastne Scientology. A oni väčšinou dávajú takéto akože západné morálne statementy a a keď v niečom cíti nejaká, nejaká, časť hektivistov, že, že, má urobiť nejakú akciu, ktorá je v súlade vlastne s tými morálnymi hodnotami, tak preberú značku Anonymous a auto spravia pod značkou Anonymous. No a z toho aj vyplýva, že je veľmi ťažké povedať, aký bude konkrétny účinok, lebo tá, dek, akože tá deklaratívna pozícia je, je, jasná, to znamená, že ten západ a tie a tak ďalej, že stoja na strane Ukrajiny, ale veľmi veľa tých aktivít môže mať rôzne dopady. To znamená, že ak sa budeme nejakých DDoSov a podobne, ako, tá, nedá sa povedať, že by to malo nejaký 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 veľký impact alebo v tom rúsku, ale na druhú stranu rozhodne to treba podceňovať, lebo ak sa podarí nejaké sofistikované líky alebo prieniky, môže sa dobrať príklad Enigmy, čo bolo vlastne nemecké šifrovacie zariadenie cez druhú svetovú vojnu. Tým, že sa podarilo, nepovedal by som, že prvým hackerom vlastne zlomiť ten kód, ako to funguje, lebo že v podstate fungovali už aj dávno predtým a tak sa predpokladá, že urychlili vojnu o 1,5 roka. A rovnaký prienik sa môže podariť aj Anonymous, len to nie je také organizované. Takže nedá sa to podceňovať, ale tie ciele tam nie sú jasne zadefinované. Čiže si to vieme predstaviť, že ten Anonymous hm. je vlastne platforma, pod ktorou môžu pracovať aj hektivisti, ale možno aj nejakí hackery, ktorí dokážu urobiť závažnejšie veci a to my nevieme, či sa im hm. to podarí alebo nepodarí. Je to veľmi rôzne, lebo... Keby som išiel o takej svojej e, dávnejšej praxe, tak e, f, m, a, samotný Anonymous e, stáli napríklad istú dobu aj za, za a podobne. A zažili sme pri obrane vlastne kritickej infraštruktúry Európskej únie útoky, ktoré boli diverzifikované opäť na rôznych úrovniach. A teraz, ak spustíte ten DDoS, čo je re relatívne jednoduchá vec, to v podstate len zahltíte akože nejakú stránku. No a ale to, čo sme my vlastne videli, že tam sa venovala, lebo najviac o tom počujete, slúži to na to, ako dymovať slona, aby vám, aby minula vaše zdroje na obranu, mhm. ale a uh, popri tom, druhá skupina môže robiť veľmi sofistikované prieniky, ktoré majú väčšinou viacej krokov, ale tým, že využívajú vlastne túto dymovú clonu a, a oslabenú obranu, tak môžu robiť tieto, uh, tieto prieniky. Tak to sme zažili pri... tak rozpolia tú ostražitosť, povedzme. No, presne tak. To je uh -huh. napríklad, z nich to znamená, že, že tieto sa vedia koordinovať, vedia, vie sa to voľne koordinovať. To znamená, že, že ak nejaká profesionálnejšia skupina, teda nie je, nejaké skripky, sú tí, ktoré využívajú tie skripty, ktoré už sú známe, ale akurát tam dajú tie ciele, ktoré závodné, ale aj tí, ktorí si vedia vyrobiť vlastné nástroje a vedia robiť sofistikovaný prienik, lebo tá obrana väčšinou je už urobená relatívne dobre. To znamená, že, že nejakými jednoduchými vecami cez, cez prvú prekážku málo kedy prejdete. Ako som aj spomínal, ten, ten odpetia, tak tiež tam muselo byť urobených viacej krokov. A väčšinou vy musíte nájsť akože malú dierku, fakt, sa dostane trošku ďalej, ale ešte s tou malou dieťkou neviete urobiť nejaký prienik. A to, čo robia presne tí, tí dobrí útočníci alebo aj etickí hackeri, keď si ich niekto objedná preveriť tú sieť, tak neskončí ne, ne iba pri tej prvej malej dierke, pokračuje ďalšou, ďalšou, ďalšou. Uh -huh. A keď prejde cez piatu, tak už vidí, že už je vo vnútri a tam urobiť vlastne tú, tú zlobu. Uh -huh. No a to, čo je podstatné, je, že, že kto je zapojený akurát v tej konkrétnej uh, aktivite, čo sa nevie, keďže Anonymous vlastne uh -huh. je vlastne voľné skupenie, ale bolo už... To závisí od uh ich -huh. kompetencií alebo schopnosti v podstate? To sú, schopnosti. Uh -huh. to sú vyslovene schopnosti tých ľudí, lebo opäť tam tá profesionalita a tá odbornosť je na rôznych úrovniach. Keď sa bavíme o tých naozaj top hackeroch. Су то гени да се поведачам? Uh, ако Tý top, určite áno, pretože tí musia v, opäť byť e, veľmi systematicky, musia byť experti v tej svojej e, oblasti, musia vedieť, na čo útočia, pretože niekto vie útočiť viac na, na e, sieťové zariadenie, niekto viac na aplikácie a tak ďalej. Tí najlepší to vedia aj kombinovať. E, väčšinou je tam aj nejaká, nejaká spolupráca, alebo opäť mm -hmm. ťažko to robí jeden človek, väčšinou je to nejaká skupinka, opäť byť neformálna, 5-6 ľudí, ktorí si delia tieto úlohy a vlastne táto skupinka môže byť e, presne akoby súčasť časťou vlastne, že preberú tú značku Anonymous, aby putočili vlastne pod touto značkou. Aby to vyzeralo tak honosnejšie, povedzme. Alebo že sú teda niečím krytý, niečím veľkým známym. To je presne, že, že zakryť sa v tom dave a opäť Tie aktivity, uh, tie výsledky sa vymieňajú. To znamená, že, že v tom, čo je tá sila, že ak sa o to zapojí uh, bez preháňania proste medzi 200 a 1000 takýchto ľudí, uh, tak niekto môže napísať, že tak niekam sa posunul, ale nevie sa posunúť ďalej, tak len napíše na fórum, že vie niekto pomôcť s týmto problémom. A v tejto skupine je už do veľká možnosť, že sa nájde niekto, kto už má tú expertízu a posunie ho ďalej. Čiže tak, až 1000 tý. ľudí, skutočne, celé skupiny, ktoré takto tam, pracujú, v, v prípade Aronymus uh -huh. a... a tejto kon konkrétne v e, situácii, tak tam to môže byť aj cez tých tisíc ľudí. Mm. Aj to, to alebo opäť sa bajme len o koordinácii vlastne cez tých fór a opäť, že koho berieme ako aktívneho, pretože počúva a neformálne mm -hmm. alebo neaktívne sa zapája ďaleko viacej. Alebo sa bajme o tých, ktorí sa akože naozaj nejak priamo zapájajú. Čo všetko dokážu v tejto situácii deepfake videá? Je to tiež súčasť, povedzme, tej kybernetickej vojny. Videli sme aj vlastne video, deepfake video, na ktorom Volodymyr Zelenský tvrdil, že teda sa tomu Rusku vzdal. Môžeme očakávať viac takýchto videí a aký význam v tejto vojne môžu mať? Ale aj, aj celkovo v budúcnosti. Ako určite áno. V podstate morálka je veľmi dôležitá v, pri takýchto konfliktoch a aj keď sa dá veľmi rýchlo vyvrátiť, samozrejme, že ide o, o fake, tak uh, opäť to uh, môže posilniť práve že druhú stranu, pretože uh, tie kanále, ktoré máme akože aj už na Slovensku alebo aj v západnej Európe, ktoré sú proruské, tak si to vedia veľmi rýchlo šíriť a, a vie to posíliť aj morálku. To znamená, že, že tie cieľe... Že oni vedia, že to je deepfake, ale tvrdia, že nie, alebo ale, ako to funguje. V nich to ten pocit nechá stále, že sa niečo takéto deje a, a, ide o ten moment. To znamená, že kým to niekto vyvráti, či to niekto vyvráti, otázka z oni veria, pretože verte, že oni si to veľmi rýchlo dokážu vysvetliť, že, že to Zelensky naozaj povedal, ale potom to Američania vysvetlili, že nemá tak dal niečo iné. To je naozaj veľmi široké spektrum tým tých príjmateľov. alebo... To je, môžu povedať, že zle pripojenie. Ako ja naozaj sa... je veľmi zaujímavé, ako si títo ľudia dokážu akože vysvetliť a ospravedlniť svoje, vlastne svoje postoje. A to, čo treba brať, je, že Uh, neexistuje nejaký univerzálny kľúč. To znamená, že, že vždy aj pri tejto propagande, keď niečo pustíte von, tak uh, nie je veľmi správne argumentovať, že, že ale to môže mať ako spätnú väzbu za následok toto, alebo že ľudia to nepríjmu. Uh, ak je príjmatelom 1 uh, milión ľudí, tak vždy tam bude veľmi široké uh, spektrum tých, tých, tých spätných väzieb, alebo aký to môže mať dopad na tých ľudí. A, a to, čo si vlastne pritom tieto skupiny vyratávajú, je, že, že no dobré, že áno, tak dajme tomu, že v 55% to zahodí hneď, že je to fake, 20% to nebude veľmi zaujímať, ale, ale už keď tých zvyšných 30% to bude mať nejaký slušný efekt, tak to stojí za to. Takže rovnako ako hovorím, že, že, takéto video v, určite nemalo nejaký že veľký dosah, ale, ale, nejaký málo. No je to predzvesťou toho, že toto môže byť tá budúcnosť tej manipulácie možno? Mm, veľmi záleží, ale ja si myslím, že, že to je budúcnosť, ktorú žijeme, lebo tie manipulácie tu máme v podstate už veľmi aktívne nejakých posledných 8 rokov a v, či to bude už len video alebo len nejaké, nejaké vyfabrikované web stránky alebo, alebo povedať, že iné novinárske portály, akože spravodajské a tak ďalej, a tak to bude len iný nejaký rozšírenejší kanál. Bude to vyzerať možno trošku dôverodnejšie, ale tí ľudia naozaj im stačí, že, že veria tomu, čo už vidia napísané. No popri tej strelbe, tých výbuchoch a skutočne aj utečeneckej kríze, ako keby ten kybernetický rozmer teraz zanika. Deje sa to, alebo o tom len nevieme, alebo si to možno Vladimír Putin necháva na to druhé kolo, keďže miestami táto situácia vyzerá ako pad, keď mm -hmm. už sa s konvenčnými zbraniami nebude dať pohnúť, takže potom nastúpia tie kybernetické útoky, ako to vnímate? Jasne. Uh, myslím si, že tie kybernetické útoky pokračujú v úplne rovnakom tempe, možno že trošku zosilnenejšom. A uh, osobne, uh, ako som spomínal, uh, to spektrum a uh, tá databanka, že, že netreba si to predstavovať tak, že... že sa tá skupina venuje práve iba jednému útoku a, a, príde zrazu, že si dajú nejaký cieľ a dajme tomu v, uh, v Mochovciach zničia turbíny a budeme to jadrovou katastrofu. Takže takto to veľmi nefunguje. Uh, kôr, to znamená, že sa snažia urobiť, alebo že zabezpečiť tie svoje pozície, to znamená mať čo najviac nabúraných a vidieť, čo môžu môžu využiť. Uh, ja osobne si myslím, že ak aj majú už nejaký veľmi uh, slušný prienik, teraz nechcem strašiť, samozrejme že tie jadrové elektrárne sú chránené na veľmi dobrej úrovni, ale že ak by aj uh, mali, tak opäť je to vždycky na, vždy na tom jednotlivom vyhodnotení, že či, či to bude použité neskôr, ale ja osobne si skôr myslím, že, že vyčerpali ten svoj limit a robia to, čo robili aj predtým, to znamená, že sa snažia vlastne získať informácie a tak ďalej, a, ale, ale, že by prišiel nejaká, nejaká veľká rana z toho, že by boli zakopaní v nejakom inom, netvrdím sa to nemôže stať, ale berem to ako menej pravdepodobné. No, spomínali ste u nás aj tie mochovce, tak čo sú u nás také tie najväčšie ciele podľa vás, alebo kde by sa to najviac mohlo prejaviť, aj keď stále teda hovoríte o tom, že gro tej činnosti je teda to, čo nevidíme, mm -hmm. ale predsa len na úrovni znepriemnenia života a obmedzenia nejakých spotrebiteľských práv a podobne, ako, čo sú také najcitlivejšie ciele. No, no presne ľudia to vnímajú cez to, čo obmedzí ich život, ale, ale... To, čo sú v, uh, tie hlavné cieľa, čo sa ukázalo viackrát ako v prípade teda to je Eternal Blue a vykradnutia týchto útočných nástrojov NSA, uh, tak sú to hlavne tie informácie, lebo to je to, čo im dokáže vlastne najviac uh, pomôcť. Opäť môžem použiť uh, ten príklad z Enigmou. To je to, čo môže posunúť aj v tom fyzickom svete ich uh, ako čo najďalej. Ale to neznamená, že by... Ostatné nejaké oblasti boli v bezpečí, lebo samozrejme v druhom to je v logistika, vysielanie, informačné siete a tak ďalej. Tie máme veľmi dobre uzáhnuté, či už pod kritickou infraštruktúrou, alebo podľa vlastne regulácie NIS, Európskej komisie, to je regulácia, ktorá má presne barániť informačné systémy a siete, kde boli zašpecifikované tzv. tzv. prevádzkovateľia základných služieb. a to sú presne služby, ktoré ak by boli postihnuté nejakým väčším výpadkom, tak by tým vlastne trpelo nejaké väčšie množstvo obyvateľstva, ako je to rôzne podľa typu, ale rádo to od 10 tisíc vyššie. No a tam už bolo legislatívne dané, aby zvyšili teda svoju, svoju bezpečnosť a je to veľmi dobrý zoznam, ale že v, na kom je vlastne závislá tá, tá, vlastne tá infraštruktúra štátu podľa tohto zoznamu vlastne týchto práckovateľov základných služieb. Na kom? Je to rozdelené do rôznych skupín a to, čo som povedal z toho, akože viac menej môjho pohľadu, čo pomôže, v, teda má nejakú hodnotu z toho vojenského pohľadu, to znamená tá logistika, informačné siete, energetika, tak sú tam samozrejme potom aj, aj nemocnice, ale z vojenského hľadiska to nemá nejaký, nejaký veľký zmysel ochromiť nemocnice, aj keď sa to teda deje aj z pohľadu Ruska, alebo mm -hmm. keď už nie je nič iné, tak a, boli teda aj heky, myslím, si, že to bolo presne tieto skupiny konty aj proti nemocniciam, ale myslím, skôr je to kvôli tomu, že vybrali lepšie odtiaľ peniaze, keďže tie zdravotné záznamy chýbajú. A je to rozdelené vlastne do skupín podľa v oblasti, či už je to chemický priemysel a tak ďalej. No, My tu máme NBU a CIRT, čo uh -huh. ako predovšetkým by sa mali o tieto veci starať. A oni tvrdia, že nejaké zvýšené rizika zatiaľ od začiatku tej ruskej invázie nezaznamené, alebo niečo, čo by bolo až príliš teda nebezpečné. Na druhej strane minister náď ešte pred inváziou hovoril, že počet tých hackerských útokov výrazne stúpol. Ako to vy vnímate? Je Slovensko dostatočne chránené proti týmto hrozbám? Čo sú také naše najväčšie slabiny možno? Jasné. Uh, tam je dobre si najprv povedať teda o, tej, o tej kvantite. Pretože uh -huh. v, povedal by som, že obidvaja majú pravdu svojím spôsobom, uh, lebo uh, ten počet útokov uh, sa samozrejme zvýšil, ale ak sa bavíme o nejakých plošných útokoch, a, a špeciálne tieto DDoS útoky a podobne, nemajú nejaký, nejaký veľký, veľký dopad. A ako som aj spomínal, v prípade tých sofistikovaných útokov, ktoré, mal, na, ktoré skôr asi spomínalo MBO a CIRT, tá, tá CERT, tak a, Tie prebiehali už roky dozadu v podstate a nejaká zvýšená iniciatíva teraz asi by ani nemalo, keď sme aj práve, že skôr odhaliteľnejšia odhaditeľ, vzhľadom na situáciu a že aj, aj ten, vlastne to nastavenie tých obráncov vlastne sa zvýšilo teraz, zatiaľ čo keď sa robili pred rokom, pred dvoma, tak to nastavenie nebolo, nebolo nejaké, nejaké veľmi vysoké. No a tá pripravenosť, ako tvrdíme, že, že, v tých hodnoteniach Slovensko nevychádza veľmi dobre a je to dané v, ako celkovým takým prístupom. To znamená, že ako nedá sa povedať, aby sme boli férovi, že by tým trpelo konkrétne len táto kybernetická obrana, lebo to by som povedal, že Slovensko všeobecne. A je to skôr taký nedostatok celkovej koncepčnej práce, to znamená, že keď si pozrieme nejaké, nejaké akčné plány a analýzy, z ktorých vychádzali, ktoré v podstate viac menej neexistujú, takže v akčný pláne je viac menej iba nejaká, nejaká zbierka, uh, máme, že vyšlist, to znamená, že nejakého listu nejakých, nejakých želaní. Čo by sme chceli teda? Čo sme chceli, ale v, uh, to, čo teda povedať, že to musí mať komplexný prístup, lebo špeciálne v kybernetickej bezpečnosti uh, je relatívne ľahšie útočiť, lebo... Uh, tomu útočníkovi stačí nájsť iba, iba zo pár týchto dierk a ja so stredom dovnútra. A je ďaleko ťažšie uh, ich všetky zabezpečiť. Rovnako je to aj v, v tej národnej kybernetickej bezpečnosti. Uh, ak nie je dobrá analýza, to znamená, že nie je úplne jasné, čomu sa máme brániť a prečo hlavne, lebo tá analýza má hovoriť, že prečo sa máme brániť a s akým, teda akými zdrojmi a, sú to len nejaké vyšlisty, lebo niekto akurát je na okolo, kto má na tom svoj nejaký neviem, či osobný záujem, tak nám môže ostať strašne veľa bielých miest, ktoré presne títo útočníci vlastne zneužijú. No, robia sa nejaké programy aj na ministerstve obrany, aj na ministerstve zahraničných vecí, alebo teda hmm. je to v pláne, to by mohlo pomôcť? Určite áno, opäť si spomenúť, že musí to byť systematické. Proste e, nejaké jednotlivé výstrely, čo, čím trpí Slovensko, ako hovorím, nielen nie v tomto, e, môže znamenať neefektívne minutie zdrojov, a aj napriek tomu tú bezpečnosť nejak veľmi nezvýši. To znamená, že to musí byť naozaj systematická práca na všetkých úrovniach, nie len na, že zoberieme si teraz nejakú malú časť, ani nevieme vlastne vysvetliť, že prečo, alebo len preto, že to práve znie, z médií alebo niekto prišiel z nejakej konferencie, ale musí to naozaj byť hlavne podložené nejakou analýzou a že tak keď chceme ju vzdelávať, tak prečo, čo je tá analýza, potrebujeme viacej v bezpečnosti administrátorov alebo forenzných analytikov, kde je k tomu tá analýza. To, je len jedna z oblastí, je to, je to veľmi široko petrálne. A to je presne problém, že na to sa nedá pozerať ako na jednoduchý problém, že spravíme štyri veci a ono sa to vyrieši. Na Slovensku je to populárne a tým celkom trpíme, ale to je naozaj systematická práca v, doslova, že, že desiatok a stoviek aktivít. Prečo je to tak podľa vás? Chýbajú peniaze alebo v čom je problém? Ja si myslím, že to je dlhodobo dané mentalitou, že aj verejnosť skôr počúva na také, že rýchle riešenia. To znamená, že stal sa nejaký problém, sme v šoku, tak rýchlo prinesme nejaké, nejaké riešenia. A keď ho je veľmi nepopulárne prísť tým, že tak toto je plán a budeme sa mu venovať 5 rokov a po tých 5 rokoch sa niekam dostaneme a naplníme vlastne túto analýzu, ktorú sme si vytičili. Aj ľudia vyžadujú v, uh, skôr len teda to nejaké, nejaké rýchle, populárne vyzajúce riešenie, ktoré je často teda drahé, neefektívne a často ani nerieši problém, alebo ešte vo prípade často aj otvorí uh, ďalšie problém. problémy, presne tak. Čo je takým príkladom Estonsko alebo aká krajina, kto to poriešil dobre? Uh... Estónsko sa tomu muselo venovať, lebo v podstate ono bolo takou prvou známou veľkou obeťou. Pre tá korelácia vlastne medzi diplomatickým konfliktom, medzi Ruskom a nejakou krajinou a akadémickými útokmi je tam taká dosť viditeľná. A oni prijali vtedy veľmi veľa opatrení, to znamená presne vzdelávanie, infraštruktúra a tak ďalej. Je to relatívne malá krajina a presne aj tá ich tá tvorba tých politik je na úplne inej úrovni ako na Slovensku. To si možo, stačí, keď si už len pozrieme tú informatizáciu, ak nedeme ďaleko z tej oblasti, tak už v podstate v nejakom 2007-2008 roku a tá štátna správa bola prudko informatizovaná a na každej úrovni bolo to veľmi dobre riadené, to znamená, že nebolo to pospejaných x portálov ako napríklad u nás, ale a keď človek si zobral to ID, už od toho 2007 v podstate musel skoro všetko riešiť cez tento portál. Estonci sa vtedy tak chválili, že, že oni v podstate majú iba bolo radovo, že pár desiatok pracovníkov na, pre, pre, sociálne veci, pretože všetko sa riešilo vlastne už cez tento Či už to bol zbrojný preukaz, stavebné povolenia a tak ďalej. Bol to veľmi jednoduchý, lebo sa bavíme doslova už 20, no, už to bude mi to 15 rokov dozadu a, v, a veľmi portál, a bol veľmi prudko funkčný. To znamená, že, že nikto to neriešil, ako to bolo úraz, že, že každý si postavil nejaký svoj projekt, potom sa to niekto snaží spojiť dohromady, stojí to strašne veľa peňazí, Slovensko je krásne. A funguje to, ako to funguje. Takže je to veľký rozdiel. Ale keď si pozrieme, že Estensko je malá krajina a už pred x rokmi riešili napríklad tá úroveň ich digitalizácie, sa pripravujú na, na podobný stvar napríklad na Ukrajine že v prípade, že by na nich bolo zautočené, tak tá štátna správa dokáže fungovať ďalej vďaka tejto úrovni digitalizácie. Majú niečo, čo sa volá digital, digital Embassies a ich dáta sú presťahované vlastne na rôzne ambasády. Myslím si, že to bolo, kedy si nepamätám či je ta, teraz ešte, ale myslím, že to bol New York a Londýn. A v prípade, že by boli teda pod útokom, tak vlastne tá štátna správa funguje úplne rovnako. To, čo je problém aj na Ukrajine, tá štátna správa aj na tom Dombase fungovala aj potom, ale je to komplikované, keď je to fyzické, ale oni s tým vlastne majú problém, že, že tu štátnosť si vedia zachovať, čo je úplne krásne. Ale nie je to len Estonsko, keď si zoberieme napríklad Holandsko, sa vytýčilo, že budú lídry v, v, informačnej bezpečnosti už pred nejakými 7-8 rokmi a veľmi sa im to darí. A je to opäť na základe komplexných dlhodobých plánov, čo u nás absolútne absentuje. No, vravíte, že tie rýchle riešenia neexistujú. No, napríklad v súvislosti aj s tou špionážnou aférou, ktorá teraz vlastne rezonuje v Slovenskom, odraža aj toto možno podcenenie celkovo tejto situácie, alebo sú to dve oddelené veci úplne? Um. To je, uh, úplne by som neporovnal túto situáciu, lebo v, uh, jedna vec je uh, riešiť veľkú problematiku systematicky a druhá vec je akože už také na nižšej úrovni, takéto operations. Uh, nemyslím si, že to bolo uh, podceňované. Tam treba brať do úvahy, že ak malo vlastne Slovensko taký, taký štatút vlastne na toto medzinárodnom poli. A bolo také akože viac menej verejne známe, že, že my sme taký safe haven, sa hovorí pre, uh, v podstate pre to ako Ruské operations, to znamená, zo Slovenska sa pôsobilo na rôznych úrovniach a to, čo sa zmenilo vlastne, že, že sa deklaruje, že už nejakým spôsobom sa pritom začne pracovať, ale nemyslím si, že by to bolo niečo nové, alebo sa zrazu však v podstate niektorí z tých prípadov siahajú mnohé roky dozadu a myslím si, že, že to je len tiež tak že akože špička ľadovca, takže uvidíme, čo nám ešte teda prinesie blízka budúcnosť. No čo je pod tou špičkou ľadovca podľa vás? No, uvidíme, na akej úrovni boli vbudované tieto vzťahy a v, teda kam všade až, až, išli, lebo ja osobne si nemyslím, že sa jednalo len o tieto štyri prípady. V súčasnosti je naša bezpečnostná pozícia, aká podľa vás? Z akého pohľadu opäť? No to aj je. Z, z, pohľadu informačnej vojny, hm. ale aj tej kybernetickej bezpečnosti. Uh, no, z tej bezpečnosti máme relatívne uh, veľké šťastie, že nie až tak veľa od nás uh, záleží a veľmi dlhú z, dobu sme brali, boli bráni vlastne ako friendly pre všetky strany. Uh, to sa ale môže, uh, môže zmeniť. Ale tiež otázka, že či si uh, vlastne niekto bude chcieť vybíjať, alebo opäť tie ako v podstate sú to zbrania aj v tej kybernetickej bezpečnosti, ktoré sú drahé, keď ich raz ukážete, tak tým pádom prijete o ten moment ich použitia. Ak sú to nejaké zírode a tak ďalej, bude chcieť vybíjať akurát na Slovensku, kde opäť dá sa povedať, že veľká časť aj, aj populácie stále je braná ako friendlist. To znamená, že, že, myslím si, že tam bude prebiehať nejaký, nejaký, vážnejší kalkul, že kde že, že čo môže byť vlastne použitý a do akej miery sa má, má tlačiť, pretože akákoľvek invázia e, neprebieha, v, ako napríklad teraz na, na Ukrajine, ak má byť úspešná, tak musí mať aj podporu toho obyvateľstva. Znamená, na Donbasse tam nejaká podpora bola, na Kryme nejaká tiež bola, na Ukrajine už nie, preto sa to nefunguje, ako to malo byť. A, a toto si samozrejme uvedomuje kdokoľvek, kto vedie nejakú vojnu, že, že nestačí len e, prísť a to vybomardovať, teda pokiaľ cieľom nie je teda iba to vybombardovanie, ale Slovensko je v tej sfére záujme vlastne Ruska a tým pádom Kde si musia robiť... To znamená, že si musia robiť tých kamarátov a preto je veľká otázka, že či by dochádzalo k nejakým vážnejším útokom a tak ďalej, ak by to nesedelo do nejakého širšieho scenára. Že skôr to uhrad na tú informačnú vojnu a propagandu možno v tomto áno. spôsobe? Mm, určite áno. No čo môžeme od tej propagandy očakávať teraz ešte? No, myslím si, že sa bude len ďalej akože kulminovať a budú sa vlastne tie kanály iba posilňovať a bude to pokračovať tým istým smerom ako, ako doteraz. Takže nemyslím si, že, že tam narastie, teda nastane nejaká, nejaká, zmena v tom prístupe. Ten prozápadný postoj súčasnej vlády na tom nič nevie zmeniť? Ako vedia oni otočiť verejnú mienku? No, opäť sa bavíme o tom systematickom prístupe. O tom, že uh, tu máme tento problém s nejakou aktívnou propagandou, sa vie od uh, 2014. A k nejakému akože okrem deklaratívnych nejakých postojov sa v podstate nič veľmi nejak, nejak nezmenilo. Momentálne vidíme nejaké drobné aktivity, ale je to veľmi ďaleko od nejakého systematického prístupu, že by opäť to začalo nejakou dobrou analýzou, kde by k tomu niekto poskladal infraštruktúru, vyčlenil zdroje, vedel jasne, čo chcel. Opäť sa bavíme o nejakých jednotlivých výstreloch, to znamená, že v nejaká inštitúcia tu sa snaží uh, teda vysvetľovať alebo upozorňovať na to, čo je hoax, iná sa to snaží uh, mapovať a tak ďalej, ale to musí dohromady urobiť nejakú tú celenú obranu. A, a nie aby, je toto práve tento bod, kedy by sa to malo začať diať už akože 5 mal, minút po 12? Že ja nie som v tomto nejaký veľký idealista. Zažili sme si teda niečo v akcie schopnosť s koronou. Zažili sme si teraz s utečencami, takže ja by som v tomto nemal nejaké, nejaké veľké očakávanie, že Bohu. Akú úlohu môžu zohrať sociálne siete, telegrama, v kontakte? Pretože vieme, že už aj u nás ich vyhľadáva čoraz viac ľudí, ktorí majú sklon podliehať dezinformáciám alebo sympatizujú s extrémistami. Uh -huh. uh, Telegram, no veľmi silnú, pretože e, opäť, ak je to sociálna sieť, ktorá je na západe, tak e, aj keď nefungujú veľmi efektívne, tak aspoň tam bola tá hrozba, že môže dojsť k obmedzeniu šírení týchto informácií. E, zatiaľ, čo presne Telegram a kontakte je voľné pole pôsobenia, je tiež veľmi veľká otázka, že, že či, ten, či v kontakte bude napríklad populárne. E, Telegram je trošku iný prípad. Uh, ale že či sa tam naozaj vybuduje taká uh, akože silná komunita naozaj týchto Slovakov. opäť sa nebavíme o jednotlivcoch, tí tam sú. Uh, ale ale že či by to dostalo naozaj uh, taký ten masový ráz, že dajme tomu, že zrazu 10 alebo 15 Slovenska bude aj na v kontakte, ja osobne si to uh, nemyslím a zatiaľ čo ale Telegram, ten tu popularitu má. E, pre, akože pre ľudí špeciálne, ktorí robia s informačnou bezpečnosť, je to strašne vtipné, lebo Telegram je často prezentovaná ako strašne bezpečná platforma. Pritom e, akože vôbec to so tak nie je a viac menej je to všetko čitateľné v tých grupách a tak ďalej a nie je to šifrované. Šif, šifrované treba zapnúť osobitne, iba ak sa človek baví s konkrétnym človekom, čo mal, no, takmer nikto to nerobí. Takže to je taká tá, tá vtipná stránka a je to viac menej e, firma, ktorá má teda v, tiež dosť silné linky v, na Rusko, takže veľmi podporuje vlastne to šírenie a tamto nebezpečie je už ďaleko vlastne vyššie. Čiže ona nie je bezpečná, čo sa týka komunikácie, ale aspoň majú tí priaznívci pocit, že nikde môžu slobodne šíriť svoje názory. Áno, to no, je hlavná No môžu, áno. Otázka z niečí slobodne, samozrejme aj toto by malo byť kontrolované. To sa opäť nedie, pretože v, cez tieto kanále sa akože úplne bežne by som povedal, že doslova, že páka trestná činnosť a nezasa, že by voči tomu bola nejaké, nejaké, aktívne zásahy, tak už necháme sa prekvapiť, možno aspoň nejaké izolované prípady budú. Ale zatiaľ to tak je, že, že je to relatívne anonimná sieť a je veľmi prístupná a je neregulovaná v podstate. No čakajú nás voľby v Maďarsku, Srbsku, potom neskôr prezidentské vo Francúzsku aj v Rakúsku. Ako bude mať tá informačná vojna vplyv na tieto voľby? A možno aj na naše regionálne na jeseň. Jasné. No, myslím si, že bude mať, ako nevidím dôvod, že prečo by opäť iné štáty, teda Rusko, vynechalo túto možnosť vlastne ovplyvniť tú verejnú mienku. Veľmi ale záleží, opäť, aká bude kapacita, lebo to, čo treba za tým vidieť, je aj tú ekonomiku. A aj táto vojna ich finančne veľmi vyčerpá a to môže mať aj vplyv na to, že čo si budú môcť dovoliť, aké vlastne aktivity vykonávať, že s ktorými voľbami. A to je aspekt, ktorý počas sa to vidí tak, že môžu robiť čokoľvek si zmyslie, ale nie je to úplne tak, za tým je ten finančný a ekonomický aspekt. A je to veľmi dobrá príležitosť, ako vlastne ovplyvniť túto verejnú mienku a je veľmi... Uh, lacná v porovnaní s tým, že koľko do toho musíte investovať a koľko uh, môžete dostať vlastne naspäť z toho, toho akože cost benefit, toho, toho benefitu. Takže určite to nebude vynechané. My, my, robíme ako spoločnosť takú súťaž, vlastne to, Guardians, kde sa trénujú vlastne to obranné týmy, je to raz ročne. A pred rok rokmi sme mali presne tému v, uh, vlastne útoku na uh, volebný tým uh, pre prezidentské voľby. A myslím, že tam bolo veľmi pekne namodelované, vlastne, aké sú možnosti presne toto vplyvňovania a tak ďalej. A to malo aj myslím si, že veľmi uh, úspech, čo to týka aj popularizácie vlastne tejto témy, ale hlavne dôležité bolo ukázať presne to modelovanie, že čo všetko vlastne je možné a ako sa dá cez úspešné heky vlastne ovplyvniť presne tá, tá, verejná mienka. A myslím si, že aj, aj tieto ďalšie voľby dosť určite vlastne cieľom takýchto útokov. Čiže ono sa to deje pomerne takým primitívnym spôsobom, dá sa povedať, hm. alebo je to niečo sofistikovanejšie, lebo videli sme uh, fotky Zuzany Čaputovej hm s krivým nosom a podobné veci. Je to skutočne až na takej bazálnej úrovni alebo vie to byť aj oveľa sofistikovanejšie? Že, opäť vie to byť aj sofistikovanejšie až po vlastne líknutie nejakých e-mailov alebo pozmenených e-mailov. E, tam to treba deliť presne na také, že na heky a na tú, na tú propagandu. Ako že to zmenenie nejaké fotky a tak ďalej, to určite by som neradil do nejakej skupiny nejakých teda, hekov alebo alebo To sa dá za dve Presne. A je to, je to vec, ktorú človek na to nepotrebuje naozaj tie, tie skúsenosti na, na prieniky informačných systémov, ale opäť vykranúte nejakých e-mailov. Aj súkromných, a, povedzme. tak. A ich zverejnenie, tak to už môže mať dosť akože veľký následok, akože môže to zmeniť aj, aj výsledok tých volieb a toto sa deje pomerne dosť, dosť často. No, je tu aj niečo pozitívne, čo by ste na záver mohli k tejto téme povedať? Nejako nás upokojiť, alebo... Jasne. Ja by som to nebral, že nejak veľmi tragicky, ako my to berieme, že to je život. V podstate aj to, čo sa deje, nie je nič nové, len je to blízko našich hraníc, tak preto ľudia berú trošičku tragicky, ale, ale v podstate v, s nejakou tou periodicitou každých 10 rokov je to niečo, čo Rusko robí proste vždy v nejakej časti ako sveta, či už to je nejaké grúzinsko, podnestersko a podobne, alebo Ukrajina. A to pozitívne, v, ako hovorím, že že aj teda by sa zase veľmi negatívne, tak e, to, čo som spomínali, je, že kde by sme mohli byť. Ale zase tiež sa nedá povedať, že by sme sa neposúvali nikde e, vôbec. Zase Slovensko vyzerá aj v tej digitalizácii aj s tým nešťastným Slovensko SK e, úplne inak, ako vyzerá napríklad pred 10-15 rokmi. To znamená, že, že skôr dúfam, že som dal že realistický pohľad a nie nejaký, že, že prišiel negativistický, ale, ale určite sa niekam posúvame aj za tých posledných 10-15 rokov sme sa nejakým smerom posunuli aj, aj v tej propagande. Lebo si pamätáme, napríklad aj časy mečie, a podobne, kedy bola tiež polarizácia, ale ďaleko radikálnejšia. Tak teraz alebo neonacisti, keď e, robili fyzické útoky v podstate v každom okresnom meste každý mesiac, nejaké bodanie nožmi a tak ďalej, tak sa určite niekam akože ďaleko posunuli. Čiže, ale mohli by sme ďaleko ďalej. Čiže je tu nejaké svetlo na konci? <sú> po, určite áno. Ako myslím si, že sa naozaj posúvame dopredu, že len veľmi pomaly a mohli by sme ísť. Keby to bolo organizovanejšie a robené kompetentnejšie, tak by sme mohli byť už ďalej. Tak snad sa to napokon podarí. Ja vám ďakujem no. za váš čas. Dobre, ďakujem.